25 sekúnd pred koncom tretej tretiny tohto semifinále Bully v našom obrannom pásme, ale to na 2 góly už stačiť nemôže. Je to dobré. Užívajme si to, pretože takéto chvíle náš tým nezažil presne 10 rokov. A aj vtedy sme si to finále museli vybojovať vo veľkej dráme samostatných nájazdov. Neuveriteľné chvíle pre náš hokej. Ešte si musíme počkať na definitívne potvrdenie. Opäť pálil Čáslava, za bránkou je Sersen. Pred našou bránkou Prúcha, ale nedostal sa k strele ani on, ani Hemský. Ten musel prekľučkovať až k mantinelu. Jeho strela, ktorú ale zblokovali naši hráči. Ešte to skúšal Aleš Hemský, ale jeho strelu zastavil Zdeno Chára. Posledné sekundy, ku strednom pásme. Rátajte s nami, Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta proti Rusku. Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hartwall Aréne. Vladimír Vujtek, rozprávkový tréner pre náš národný tím. To sú chvíle, ktoré si treba užiť naplno. Česi budú bojovať o bronz proti domácemu Fínsku a naši nastúpia proti Rusku, proti ďalším favoritom. Ale tieto starosti nechajme na zajtrajšok. Do polnoci sa tešme z tohto úspechu. Pre nás ste majstri už teraz. Už v finále dopadne akokoľvek. To, čo slovenskí hráči spôsobili tu v Helsinkách, ale určite aj doma na Slovensku. Berie vych. Jedna hokejová fantázia. Fantázia paráda.